Obec Veľkej Kosihy sa nachádza v oblasti Dolného Žitného ostrova v juhozápadnej časti Slovenskej republiky. V chotári obce sa našlo pohrebisko belobrdskej kultúry z 10. storočia. Obec bola pôvodne majetkom hradu Solgaďör a Bana. Dedina neskôr prešla do rúk viacerých zemanov. V roku 1715 bolo v obci 21 domácností. V 20. rokoch 18. storočia mala obec viacero zemepánov, hoci obec v tom čase bola malá. V rokoch 1745 až 1754 tu pôsobil chýrny protestantský kňaz českého pôvodu Jánoš Antal Valesius. Obyvateľstvo obce sa zaoberalo hlavne poľnohospodárstvom a rybárstvom. Dedinu často postihovali povodne. Prvá známa bola v roku 1770, najväčšia v roku 1886 a požiare v rokoch 1843 a 1888. 30. septembra 1819 bol v obci založený hasičský zbor. V roku 1886 v obci vyčíňala cholera, ktorá si vyžiadala mnoho ľudských životov. Kým v roku 1869 žilo v obci 693 obyvateľov, do roku 1890 ich počet klesol na 522. V roku 1887 bola k Veľkým Kosihám pričlenená obec Malé Kosihy, ktorá sa prvýkrát spomína v roku 1268 spolu s Veľkými Kosihami ako Vila Kezu. V roku 1382 sa Malé Kosihy spomínajú pod menom Kiškezeu. Obec za tureckých vojen spustla a dosídlil ju veszprémsky župan Pál Viďázov. V roku 1787 mala obec 30 domov a 186 obyvateľov. Obyvatelia obce sa zaoberali najmä poľnohospodárstvom. Tunajší mlynári patrili k cechu v Klížskej Nemej. Aj túto obec postihli prírodné pohromy ako povodne, ľadovec a požiare. Po zlúčení Malých a Veľkých Kosíh na začiatku 20. storočia boli najväčšími zemepánmi v obci baron Géz a Fejervári a dedičia Bélu Zámoriho. V roku 1899 bola v obci zriadená pošta. V roku 1912 tunajší obyvatelia kúpili pod Malými Kosihami od generálneho opáta panonhalmského doktora Tibora Hajdúa pasienky a právo rybolovu. V obci sa rozvíjal obchod a remeselníctvo. V 40 domoch žili koniari, ktorí slúžili kláštoru. Za tatárskeho vpádu obec zanikla a už nikdy nebola obnovená. Samota sa neskôr stala majetkom Ostriomskej kapituly. V časti Samoty bola v roku 1926 kolonistami z Moravy a okolia Banskej Štiavnice a Bánovec nad Bebravou založená osada Okánikovo. V roku 1929 tu žilo 25 obyvateľov. Na začiatku 20. storočia tu vznikol malý majer s ovčínom, ktorý je dnes prázdny. V chotári obce v prvej polovici 20. storočia bolo postavených viacero malých samôt, ktoré sa z časti zachovali dodnes. Prvá svetová vojna si vyžiadala krutú daň. Zahynulo v nej 35 obyvateľov obce. Po roku 1918 sa obec stala súčasťou novovzniknutej prvej Československej republiky. Obyvatelia sa naďalej zaoberali hlavne poľnohospodárstvom a rybolovom, v zimných mesiacoch plietli koše. V rámci pozemkovej reformy bol veľkostatok baróna Gézu Fejerváriho čiastočne skonfiškovaný. V rokoch 1920, 1926 a 1927 tu štrajkovali robotníci, neskôr nezamestnaní. Obec sa však znova začala rozmáhať. Boli tu 3 knižnice: obecná, mládežnícka a učiteľská, a pôsobilo tu viacero spoločenských a kultúrnych organizácií ako Dobrovoľný hasičský zbor, založený v roku 1925, Československý červený kríž, Kalvínsky spevácky zbor a Kultúrny spolok Maďarov na Slovensku. V roku 1927 sa v dedine objavilo prvé rádio. Vo Veľkých Kosihách aj v tomto období vyčíňali prírodné živly. Požiare v rokoch 1935, 1936 a 1937, ľadovec v rokoch 1925 a 1935
a povodne v roku 1926 a 1928. V obci bolo založených viacero obchodov, dokonca Mihály Lampert v časti Malé Kosihy viedol včelárstvo. V rokoch 1938 až 1945 sa stali Veľké Kosihy súčasťou Maďarska. V obci malo svoj obchod potravinárske a spotrebné družstvo Hanza, ktoré malo v roku 1938 211 členov. Ani tejto obci sa nevyhla druhá svetová vojna. Na jej frontoch padlo 47 obyvateľov obce. Po roku 1945 sa Veľké Kosihy opäť stali súčasťou Československej republiky. Obyvateľstvo maďarskej národnosti bolo neprávom zbavené občianskych práv a boli zatvorené maďarské školy. Po roku 1948 sa nepokojné pomery v obci usporiadali. Obyvateľstvu maďarskej národnosti boli vrátené občianske práva a z Veľkých Kosíh sa postupne vybudovala socialistická obec. V roku 1949 bolo založené miestne jednotné roľnícke družstvo. V rokoch 1952 až 1954 bola obec elektrifikovaná. Kolektivizácia a znárodnenie majetkov obyvateľov obce sa skončili v roku 1955. Začalo sa s výstavbou nových rodinných domov. Do tohto rozsiahleho rozvoja obce nečakane zasiahla ničivá povodeň a takmer celú ju zničila v roku 1965. Pri obnove Veľkých Kosíh pomohli obyvatelia okresov Praha Západ a Beroun. Obec sa z pohromy pozviechala neuveriteľne rýchlo. Do roku 1970 bola dokončená budova nového kultúrneho domu, podobne aj nová budova materskej školy, boli spevnené cesty a vybudované chodníky. Na začiatku obce bol postavený rozsiahly areál skladov civilnej obrany, v roku 1980 bola postavená nová budova obchodu, športové ihrisko a vodojem, tzv. Hydroglobus. V obci bola zriadená paneláreň Agrostavu a vzhľad Veľkých Kosíh zmenili na nepoznanie nové rodinné domy postavené v rámci individuálnej bytovej výstavby.